agresívne korčuľovanie, určite to není fitness na hradzi, je to niečo viac. Možno niekto za tým vidí šmýkanie sa na tyčke, skákanie cez schody. Kedy si to bolo len spúšťanie sa po schodoch dole, ale teraz to už je trochu viac. Je to vozenie možno sa v skateparku, kde môžeme skákať cez fanboxy, slajdovať na tyčkách, jazdiť na rampe. Ten šport, keď vznikal, tak jazdili ľudia, ktorí mali od 14 do 18 rokov. Tí 18 roční už boli v podstate starí po triedách, ktorí sme sa kúkali, že čo tu ešte robia, čo oni chcú. A momentálne jazdia ľudia, ktorí začali jazdiť toto prvou generáciou a ostali tam. A väčšina ľudí, aspoň tí, čo jazdí v Bratislave, sú ľudia na 25 rokov, takže tá hranica sa úplne posunula. Keď už vyjdeme do ulic, tak zase je to o tom niečo nájsť na tej ulici, čo nás zaujíme, kde vieme, že niečo môžeme vyskúšať, nejakým spôsobom zísť zábradlie alebo dať wallride po stene. A hľadáme vždy na tej ulici niečo, čo nás zaujíme, a to je, myslím si, že na tom športe také zaujímavé. Ako náhle si to raz človek vyskúša, tak si to zamiluje ten šport. Prichádza domov s tým, že si predstavuje, ako ten deň jazdil, aký ťažký trik dal, čo novú sa naučil. Zaspáva s týmto pocitom a je to fakt nádherný pocit, ktorý si musí každý podľa mňa zažiť. Každý by si mal nájsť niečo, čo ho baví a čo ho náplňa. Pre mňa sú to práve tie korčuľovanie.